Je tu ďalší diel série Rondo. Mám 5 životov, 8 napoveď, žiadne ovplyvnenie. Akú hĺbku dosahuje najväčší český rybník Nožberg? Že by len 10 metrov. Dobre. Ktorý legendárny spevák bol otcom prvej manželky Michaela Jacksona? Elvis Presley? Ktorá krajina je najväčším svetovým producentom oliev a hrozna? Francúzsko alebo Taliansko? Olivy. Dáme Taliansko. Aký zámok sa nachádza na označenom mieste? Sichro, žiadna červená lhota, kost, český Krumlov. Čo znamená v češtine skratka MMA? Zmiešané bojové umenia. Ako sa nazýva politologická disciplína, ktorá vysvetľuje vplyv geografických faktorov na politiku? Geopolitika? Aký živočích? Okapi, drometa, sob polárny, los európsky. Los európsky. Aké pohorie? Biele Karpaty, Brdy, žiadne Šumava, Izerské hory. Izerské hory by tam mohli byť. Ktorý prezident jednal Severné štáty? Lincoln. Aká kartová hra sa tradične hraje v Hongkongu po svadbe? No to dáme nápovedu vyhodiť. Aké mesto sa nenachádza v Nemecku? Drážďany sú Berlín, Mníchov, Kremže. Ktoré z vených čísel je považované za diablové číslo? 666. 1000 jazier Fínsko. Meno motýla, jasoň, bábočka, belásek, belásek, očkovaný. To by som dal, ale dáme nápovedu. Aj to tak bude. Nie? Jasoň dymnívkový. Jasoň dymnívkový. Romeo a Julia, Verona, Taliansko, hlavné mesto Švédska, Štokholm, film Vynašli, bratia Limierovci, šanca získať život, mladý najný mládenec, jaký mi hoď, ale som, že František. Ja som červenovky, tak toto by mal byť. Dečko. Papier rozmerom 21 a 4. Úvodné piesne, ordinácia v ružovej záhrade. Živočích, anglický buldog, český fousek. Dal by som český fousek. Toto je v Paríži. Japonsko, ale potom Kalifornia, Las Vegas. Nie? Japonsko. Japonci majú Eiffelovú väžu. Jiří Korn začal, kde? Nie.
pápež Jan Pavel II. Karol Vojtila, riaditeľom školy Albus Brumbal, babička Ratibořice, telefónna predvoľba mesta Nádhera, hlavné mesto štátu, to bude asi Kamerún. A Yaoundé. Yaoundé. Škoda 130 Rapid. Šikmo skose nazad, toto že by. Koľko krkavcov? 7 alebo 9. Dáme 7. Super rodina Romy Tor. Stotridsiaty pápež. Dáme Jan 12. Benedikt 5. Benedikt 5. 132. Naranja je pomaranč. Kto chce zlky byť, musí s nimi byť. Opäť šanca získať. Duriensko, Sársko, Sasko, Frankfurtsko, Hesensko. Dáme Duriensko. Nie. Hesensko. Hesensko. Dva životy. Kto je na obrázku? Maria Antoinette. Ktoré slovo nám pomáha zapamätať? Asi akát. Stan. Dáme 2004. Lopežník Karaba Aleš Valenta skoky na lyžiach akrobatické Chmiežnatka rastlina nie Sinica. Po druhý krát tá moja obľúbená nápoveda bola chybná. Čokoláda Vonka. Vili Vonka. Vili Vonka. Vili Vonka. Vili Vonka. Štát, toto je Bielorusko. Zámok Berchenbog na Lány. Že by Lány. Je to Troja.